Japonský výrobca plienok OI Holdings prestane v Japonsku vyrábať plienky pre dojčatá a zameria sa namiesto toho na trh pre dospelých. A takýchto firiem je čoraz viac. Predaj plienok pre dospelých totiž prevyšuje v Japonsku predaj plienok pre dojčatá už viac ako 10 rokov. Trh s plienkami pre seniorov v Japonsku rastie a jeho hodnota sa odhaduje na viac ako 2 miliardy amerických dolárov. Japonsko má jednu z najstarších populácií na svete. Takmer 30% obyvateľov je starších ako 65 rokov. Vlani podiel osôb starších ako 80 rokov poprvý raz prekročil 10%. Ola, a ty ten náš, dobre, ty sa držíš, no, výborne. Už, no? Však nemám plinku teraz. Už si nevzala, ale aj u nás... Vidno, no nič. Aj u nás 80-roční páni už nosia plienky. No a bola jedna oslava tých 80-ročných a boli gratulovať 85-ročnému kolegovi. Tak mali sa dobre a prišla žena, ktorá organizovala to ich stretnutie a povedala, páni, poteším vás, prídu tu na robiť program stripterky. No a nakoniec prišli stripterky, len boli rovnako staré ako tí páni. Tiež mali 80 rokov. No a potom, keď oslava skončila, tak tí páni povedali, že tak sme sa nasmiali, keď sme videli tie staré stripterky. Ešte šťastie, že sme mali tie plienky. Ale za Olinka, tá predstava, ako dávaš 10 eur, nie za tangáče, ale do tých plienok, vieš? To je... Ale potom ich... No nič. Potom ich vyberať, čo? Tak. To je, že plienka otrasa nakoniec. No, ale ja som volal s tým OIM a už mi bude posielať normálne tie dospelácké, že mne sú malé tie dojčenské. Troje spotrebujem na jedno použitie. No. A sunár som už nemal mesiac. Ja musím piť víno, fuj. Fuj, teda. Mne sa len ľúbi, že to volá, že OI Holding, lebo ono to vlastne drží to, čo ty si neudržal. To by len tak napadlo. Ale páči sa mi, akože toto je obrovská nádej, že keď dokáže firma OI takto akože premeniť svoj biznis, tak to dokáže potom každý vlastne. To je dobrá správa pre nás všetkých, že zo starnutia sa netreba posrať. Ale ináč aj nám hrozí takéto prestarnutie obyvateľstva. To bude veľký problém. To naozaj, akože v jeden moment bude viac babičiek a detičiek. To bude problém pre Slovensko. Treba sa taký server, Modrý koník, sa bude musieť premenovať na šedivú Mitrhu. Ale niektoré fóra tam môžu zostať. Napríklad máme problém s potravou, nechce jesť. Máme problém s potravou, chce jesť stále. Prípadne hrá sa so stolicou, je to normálne? No. Ja len chcem na nadviazať, lebo ja som tiež rozmýšľal nad tým, že tí Japonci sú vždycky o krok pred nami a že vlastne oni už preorientovávajú ten biznis, ktorý je určený na tie deti, smerom na tých dôchodcov a že to by sme mali aj my urobiť čím skôr. Že, lebo si predstavte, že mne tiež napríklad chýbajú už, prídem do nákupného centra, je tam detský kútik. Prečo není starecký kútik? Viete, že idete a odložíte toho starého tam, on si tam môže luštiť krížovky, vyšívať. Ježiš, pre tých ľudí z vidieka, že je tam taký malý výbeh pre sliepky a môže zrno pohádzať, vyplie si v záhoníku. Kým ty nakúpiš, prídeš, babička, ideme, áno, šťastná. Proste prebaľovacie kúty pre starcov nie sú na pumpách, hej. Ja toho detka nenatlačím na takýto prebaľ. To je proste, hej. Prečo Miro Jaroš hrá pesničky len pre deti? Ja tiež potrebujem aj pre babku, hej. Že, kde sme si dali zuby? Kde sú? Hop, kde sú? A teraz hľadáme potom, hej. Čiže to je čierna diera na trhu a posledná vec, čo by sme niektorí z nás dali za hniezda záchrany pre starých ľudí, hej? Niektorých ohybnejších tam už v obcháte celých takto a... Niekto by si rád adoptoval takého Milána, pozrite sa. No ale to je pravda, súhlasie. Ja posledne som chcel dať do záchranky tam jedno starčeka, musel som počastia.
Ja si, ale ja sa na to odborne trošku pozriem, lebo ja si myslím, no, že tie... No, že tie plienky, to nie je len otázka veku. Naozaj. A ja mám na to dôkaz, zážitok. Prečo som bola v lekárni nejaké vitamíny kupovať a predo mnou si kupoval plienky v takých balíčkoch, taký starší pán. A tá magistra mu povedala, že na predpis, zrejme to môže mať na predpis, si už vyčerpal a že keď chce ďalšie, že tie si už musí zaplatiť. A on tak na chvíľu zaváhal a povedal, no tak to nie. To nech si moja žena príde sama kúpiť. Kradne mi! Nechce sa jej chodiť z poschodia na dolný záchod. Otázka lenivosti. Čiže ona by možno zadržala, ale nechce sa jej ísť dolu. To je, nemusí to byť len vekom. Ale drahé je to hlavne tie plienky. No tak mne drahé budeš hovoriť. To. Ja to si nemôžem. Dôchodku, ako si to človek môže dovoliť? No. Ja som minul, že chcel použité, nemajú. Z druhej ruky. Z druhej ruky. Second hand, no? To sa treba dať na radiátora vysušiť. Olga mala sušené, hej.